Už druhý rok sa Stredná odborná škola Strojnícka v Bánovciach stala miestom konania celoslovenskej súťaže v 3D modelovaní SolidWorks. V stredu 14. februára sa zúčastneným prihovoril riaditeľ Strednej odbornej školy Strojníckej Jozef Orieška, ktorý odovzdal slovo podpredsedovi TSK Jozefovi Božikovi, ako i organizátorom z firmy Shire Technik Slovakia. Ja som rád, že Trenčiansky samosprávny kraj, zastúpený Strednou odbornou školou Strojníckou tu v Bánovce nad Bravou, vytvoril podmienky na to, aby takéto podujatie mohlo byť organizované, a už cítiť aj v tom, že aká je štruktúra firiem, ktoré podporujú toto podujatie, ako keby zrkadlovala to, že práve tieto firmy v budúcnosti možno, že práve medzi týmito študentami budú loviť tých nových, kvalitných, talentovaných ľudí, ktorí budú rozvíjať ich firmy tak, aby mohli napredovať, aby boli konkurencieschopní a mohli vytvárať také softvery, ktoré budú užitočné pre celé Slovensko a pre celú Európu. Chrípková epidémia poznačila účasť i na tejto súťaži, ktorej sa zúčastnilo 32 študentov z 12 škôl z celého Slovenska. Je to súťaž pre stredoškolákov v rámci modelovania v SolidWorks, to je program kedovský, ktorý sa učí na školách. Mohli sa do nej zapojiť všetci stredoškoláci, ktorí vlastne študujú SolidWorks, ktorí sa učia na školách. Súťažiaci mali na nakreslenie modelu z výkresu 90 minút. Výsledné hodnotenie pri zhode dosiahnutých bodov ovplyvnil čas, za ktorý bola súčiastka vymodelovaná. Musia mať vymodelované, musia mať použité všetky príkazy, ktoré potrebujú. Nie len tie jednoduché, ale aj zložitejšie, samozrejme všetko sa hodnotí. Samozrejme sa hodnotí, či je skica plne uzavretá. Oproti minulému roku bola súčiastka náročnejšia. Je to trošku zložitejšie tým, že tam majú kopec výrezov, ktoré musia spraviť. Samozrejme, hostiteľská škola mala súťažiacich aj z jej radou, ktorým výkonné počítače v troch moderných súťažných učebniach boli dobre známe. Ako sa súťažiacim darí, sa prišla pozrieť i vedúca odboru školstva a kultúry TSK Daniela Hilčíková. Najlepšie sa z banovských študentov umiestnil Peter Antala na 8. mieste. Víťazstvo si do Nitry odniesol Matúš Vereš zo súkromnej strednej odbornej školy Politechnickej. Popri súťaži prebiehali prezentácie firiem určené pre učiteľov. Tu si mohli rozšíriť svoje obzory pri výučbe v programoch SolidWorks a SolidCam. Svoje ročníkové maturitné predmety prezentovali žiaci domácej školy. Kvadrokoptéru, ktorú vyskladal Adam Batala, nemalých rozmerov s množstvom súčiastok isto nebolo jednoduché vytvoriť. Mini Stirlingov motor nám predstavil Filip Poštrk. V rámci praktickej maturity som dostal úlohu ako ročníkový projekt spraviť Stirlingov motor. Bol to môj návrh a musel som ho namodelovať a následne vyrobiť funkčný model. Model najprv vytlačil na 3D tlačiarni a následne vyrobil z kovových častí. Ak by niekto z vás nevedel, čo je Stirlingov motor... Je to tepelný stroj, ktorý funguje na princípe zmeny tepelnej energie na mechanickú. Vynašiel ho Robert Stirling v roku 1816 ako konkurenčný stroj párnemu stroju. Najnáročnejšie bolo dodržať tie presnosti, aby mi neunikal vzduch, aby mi to všetko správne tesnilo. Konkrétne výroba mi trvala cez 2 mesiace a modelovanie cez pol roka. Študentov deň po súťaži čakala neľahká úloha prezentovať svoje výtvory na Strojníckej olympiáde na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. Pre mnohých študentov práve podpredseda TSK priniesol vynikajúcu správu. Práve včera oznala informácia, ktorá zaprognozovala, že v najbližšom období bude IT sektor potrebovať 13 000 nových zamestnancov. Mladí ľudia, ktorí sa venujú programovaniu, ktorí sa venujú informačným technológiám, majú pred sebou skvelú perspektívu. Žijeme v digitálnej dobe a že štvrtá priemyselná revolúcia, ktorá sa začala aj u nás na Slovensku, je predzvestiou toho, že štruktúra hospodárstva sa bude meniť. A práve moderné technológie, moderné informačné technológie sú perspektívou pre všetkých mladých ľudí, ktorí sa chcú venovať tejto oblasti, ktorí sú talentovaní, kreatívni, majú predispozíciu. Ja som rád, že Trenčiansky samosprávny kraj, zastúpený Strednou odbornou školou Strojníckou tu v Bánovce nad Bravou, vytvoril podmienky na to, aby takéto podujatie mohlo byť organizované. Obdobie rôznych súťaží v technických a informačných disciplínach po väčšine ešte len študentov čaká. Naša redakcia praje študentom Strednej odbornej školy Strojníckej veľa kreativity, vedomostí a úspechov nielen na týchto súťažiach.